Juhoafrickej republiky. No a Karolína Abrahamová v modrom drese a takisto aj v modrej lodi. Odštartované finálové boje v kajakrose medzi juniorkami a Karolína vyštartovala naozaj expresne, výborne. Vyšiel ten úvod a zoskok z rampy. Kaja využila príležitosť, pretože Vojtíková vedľa nej mala problémy pri dopade, takže hneď sa chytila vedenia. Teraz ju však sa snaží vytlačiť Končáková. A trošku sa nám premiešalo poradie hneď na tom prvom, na tej prvej dvojici od spodných brán, tak si dievčatá môžu vyberať, či berú pravú alebo ľavú, takže Vojtíková teraz je trošku na čele. Z bránky číslo 3 a 4 a následne povinný eskimák. Teraz má príležitosť Kaja v modrom zobrať priebežnú druhú pozíciu a pripomeňme si, že prvé dve pretekárky, ktoré dojdú do cieľa, a teda bez nejakej chyby na niektorej z brán, budú postupovať ďalej do štvrťfinále. No, Končáková trošku stráca, ale predsa len je v tej výhodnej pozícii, kedy si môže počkať, kam sa Abrahamová teraz vyberie. Opäť aj na šeske sú tam dve voľby, ale Abrahamová sa natlačia aj cez Vojtíkovú, tak to je zápcha ako na hlavných ťahoch v Liptovskom Mikuláši. Abrahamová si chce pomôcť, ale bola zablokovaná, no a do finále, respektíve do ďalšej fázy postúpi Vojtíková. Ale Abrahamová je zatiaľ tretia až za Končákovou. Pretekárky sa už blížia do cieľa. Karolína to vyskúšala, ale nakoniec sa jej púť končí už v prvej fáze. Škoda. Škoda. Tak Končáková išla jednoznačne po týchto dvoch. Sme to videli v tej poslednej odspodnej. Nevybrala si tú pravú, išla teraz z ich pohľadu pravú, išla zo svojho pohľadu do tej ľavej práve tam, aby ohrozila, aspoň jednu vytlačila. To sa jej podarilo. Bohužiaľ na úkor Karolíny možno trochu viacej takej agresivity a bojovnosti bolo potrebné, ale to miesto, teraz to uvidíme, není tam príliš veľa miesta na tri lode. Navyše ten breh je veľmi plitký. Vidíme, že sa tam Češka snaží odtlačiť ešte od brehu, aby získala nejakú energiu, a to bol ten rozhodujúci moment. No, tak škoda, áno, teraz to vidíme potvrdené. Karolína bohužiaľ nepostúpi ďalej do štvrťfinále. Vojtíková.